Čaute ľudia, my vás vítame u ďalšieho videa. Toto bude asi prvý diel z ochutnávky japonských a ázijských vecí. Aby ste videli, máme tu všetko, máme tu mochi, blueberry, což je to, čoriedky. Potom tu máme poky mlékové. Potom tu máme takéto ryby, Dve. tvoje. Máme tu potom ešte mangové mochi, na ktoré sa strašne tešíme. A potom tu máme A dve Hata. japonské vody. Hata je toto, kto to neví, co je. A toto si asi ukážeme vody v ďalšom videu, v ďalšom dieli. Vody ja bych dal asi do ďalšieho dielu to. A uvidíme. Tak, či začneme. Dobre. Mohli by sme to dať dve veci na jednu časť, lebo máme tu 7 vecí, ale prakticky sú zase tie dve ryby, což odpočítam jednu, lebo je to jedna vec, takže asi dáme na 3 časti a budú v každej ochutnávke dve veci. A tak jednu dáme, môžeme povedať, jak sa to povie. Prvé, České sušenky, alebo jak sa to vyzve. Kukísky, jednoducho, že niečo jak keksy, no keksovú, dáme keksu. moči a vody. A nakoniec vody. Takže neviem, ako to vyjde poradí, ale to je asi jedno. Tak prvom začne keksama asi. Tak prvé začneme tými keksami, tak Rybičky. bereme títo ryby. Sú strašne ľahké, majú koľko to má gramu? Chcem úplne tvrdeli a konečne. To je brutálne krásne. Je to toto, ja to mám To máš rozlámané? Je to má rozlované. To je penové, sa mi zdá. Ja mám rozlomené. Niekto šťuka ti odkúsla z ryby. Šťuka, tak. Takže rybička, krásna, trošku iná strana. Nakravaný pomoc. To je takáto ryba. A môžeme ju ochutnať. Ryba uteká! Obal! Toho potom budeme donaháňať, môžeme natočiť potom šortík, ak budeme naháňať obal. Je to dobré. Keby ste niekto chceli ohodnotenie, ešte napíšte, aké by ste chceli hodnotenie, že či v číslach, akože od 1 do 10, alebo nejak proste povedať S-tier, alebo niečo také. Hviezdičky. Jedna hviezda, jedna půl hviezdy. No, alebo 1 do 5, alebo niečo také. Napíšte do komentárov, alebo proste niekde. Alebo na Instagram, ktorý vám tu vybehol. A toto. Dobre, ryba 8. by som dal asi 8. A potom sú po záruke asi 6. Tu mám ja No, neúplne preč. 5 měsícov. Asi 5, ale furt je to dobré. A ani podľa mňa tam rozdiel není. Nepoznáš. Takže keby si dal kamarádovi, nebo keby si dal mne, vôbec nie, okoštujem, poviem, no proste, mňa to je dobré. Ako druhé tu máme poky. Ešte počkaj, ja ešte poviem nejaké poky. No dobre, tak Bude tak kornút, jednoducho odmluvení, keď si dáte suchý kornút. Nechutí to akože, nemal som v živote takú jednoducho zmrzenú, že má takúto čokoládovú príchuť, ale je to proste prirovnám sa čokoládové zmrzky a ty si to kupoval, tak jaká je cena? $80 vypadal? to strízne, takže to tak aj to. Cena jednej tejto ryby bola 40 centov, ale je to po záruke. Keby není, tak to je nejakých 80 centov. Ale furt je to strašne dobré. Za tú cenu je to podľa mňa fajn. A ako druhú vec máme mlékové poky. To nie sú japonské, toto sú čínske, podľa znaku to poznám. Takže tak. A To je ryba. Ryba se spavne. Ja uvidím u nej pri tej bránke. Gigi, asi 35 metrov od nás. dobre, tak my ideme ochutnať tieto poky a budeme naháňať na to, lebo Dáme vám potom malý šortík, vám dáme asi na šort, prvý šort, bude naháňaní obalu z rybičky. tak klasicky poky obal, len je tam proste iba ja.
klasické boky. Len je to Dáme si zmazúšne takú challenge. Poď súťaž, komu sa prvá zlomí. zlomy. Že takto jednoducho mečovať sa. OK. Dobre, Matúš prohral. Ide o to, aby sa mi zlomila. Ne, to ide o to, že kto vyhraje, že komu sa praskne prvá. Dobre. Takže vypadá to proste. Tyčinka, ktorá je robená na nejaké, asi jak vanilkové, niekto by povedal. A môžeme to ochutnať. Bez chuti. Ja to necítim. Pozor. Teraz mňa tam kopla malá prichuť. Zmrzliny, jak sa povie? Mlečné vymrzliny. Neviem identifikovať tú chuť toho Ja si asi bieleho. nasadím čepicu, lebo fúka tu jak svinia. Ale hodnotenie je asi 7-10, ale je tak divno. 5. Koľko to stalo? Okolo eura. Okolo eura, takže ja typujem asi euro 20. Tak Matúš vám, potom vám asi... Asi euro 50. Prvá to nám vyskočí na obrazovke, ja nie som si presne istý, ale... Matúš to pozrie a povie, napíšem vám to. Dobre. Takže to je, hádajte asi to je všetko. Takže teraz sa pripravte. Ideme teraz dá sa povedať hantiť tú rybu, ten obal tej ryby. Tak, asi toto video ukončíme, ale potom vám vyjde taký šortík. Takže vidíme sa na budúce u ďalšieho dílu a ďalší díl bude moči. Alebo vody. Uvidíme. A vody asi bude moči. Nebo viete čo, urobíme to takto. Vody, ty asi každý, chce asi teraz, lebo teda v ďalšom dieli, lebo moči proste šreb večera. Videa teda, ja už som to zeme. No dobré, uvidíme ďalšie videa a Čau!